Ťahal detko repu. Kde bolo tam bolo, bol raz jeden detko. Tento detko mal krásnu veľkú záhradu, v ktorej pestoval všelijakú zeleninu a chutné ovocie. Raz vyšiel detko pred dom nadýchať sa čerstvého vzduchu. Bola jar, vtáčiky spievali, zem voňala. Ako je dneska krásne, pochvaľoval si detko. Nevdojak siahol rukou do vrecka nohavíc a tam semienko. Kto vie, kde sa tam vzalo? Detko spravil petou vo vlhkej zemi jamku a semienko do nej opatrne, ale veľmi opatrne vložil. Len nech si tu v pokoji rastieš, maličké. Kto vie, čo z teba bude? Semienko utešene rástlo. Najprv pustilo korienok, potom z neho vyklíčili lístky. Detko ho polieval a okopával, ako najlepšie vedel. Čo len z teba vyrastie? Spýtoval sa neraz. Semienko rástlo, lístky sa mu veselo zelenali a keď sa pod nimi začalo zaokrúhľovať biele brúško, to už detko vedel. Zasadil som repku. Repka rástla a rástla. Najprv bola maličká, potom väčšia a napokon taká obrovitánska, že podobnú ešte svet nevidel. Ťahal repu. Ťahal. Najprv len trošku a nič. Potom viac a napokon z celej sily. Ale repa držala mocnými koreňmi v zemi ako prikovaná. No počkaj, veď ťa ja dostanem. Zlostil sa detko, ba aj nohou dupol, ale nepomohlo. Pozbieral všetky sily, uchopil šticu zelených listov a ťahal, ťahal a ťahal, ale vytiahnuť ju nijakovsky nemohol. Sám to veru nezmôžem, povzdychol si. Potrebujem pomoc. Zavolal teda babku. Babka, prosím ťa, poď sem na chvíľočku, pomôž mi vytiahnuť toto repisko. Babka v kuchyni piekla buchty, ale keď začula, že treba detkovi pomôcť, ochotne pribehla. Repu? A ktorú? Spýtala sa. Ktorú? No predsa túto opachu. Rozhodil ruky detko. Babka si šikovne vysúkala rukávy a chytila detka okolo pása. Ťahá detko repu, ťahá babka detka. Ťahajú, no repu vyťahnuť nemôžu. Ej veru, ešte nás nie je dosť, povedal detko a obzeral sa, kto by im mohol pomôcť. Práve vtedy šla okolo vnučka Zuzka. Zuzka, nože poď sem moja, volala ju babka. Zuzka zavoňala babkyne buchty a nazdala sa, že ju babka volá zamaškrtiť si. Ochotne pribehla a spýtala sa. Pomôžem vám s tými buchtami? S akými buchtami? S repou pomáhaj, buchty budú až potom. Vnučka až vtedy zbadala obrovskú repu. Jej, tá je obrovská, ako ju vytiahneme? Zvolala. Spoločne sa nám to hádam podarí, povedal detko odhodlane. Tuto sa postav Zuzka za babku a ty babka zasa za mňa, povedal detko a mocne chytil repu za zelenú šticu. Babka sa postavila za neho a chytila ho okolo pása. Zuzka sa postavila za babku a tiež ju chytila okolo pása. Detko sa nadýchol a povedal: ťahajme, teraz. Všetci traja sa zapreli, ako najlepšie vedeli, a potiahli. Repa sa ani nepohla. Ešte raz, skríkol detko. Potiahli teda ešte raz, detko repu, babka detka, vnúčka babku, ťahajú a ťahajú. Ale repu vytiahnuť nemôžu. Ešte je nás málo, povedal detko a trochu odfúkol. Aha, tamto beží Dunčo, povedala babka. Dunčo, zvolala Zuzka. Poď nám pomôcť repu vytiahnuť. Dunčo ochotne pribehol a zavrtel chvostíkom. Detko ho potľapkal po húňatom kožuchu. Postavíš sa tuto za mňa, ja za babku, babka za detka a budeme ťahať. Rozumel si? Vysvetľovala Dunčovi Zuzka. Dunčo zavrtel chvostíkom, že rozumel. A tak sa zasa postavili. Prvý detko, za ním babka, za ňou vnúčka a na konci Dunčo. Teraz, skríkol detko a potiahol z celej sily. Aj babka potiahla z celej sily. Aj vnúčka potiahla z celej sily. Aj Dunčo potiahol z celej sily. Ale repa držala ako prilepená. Ešte raz, zavelil detko a tak všetci ťahajú. Detko repu, babka detka, vnúčka babku, psíček vnúčku. Ťahajú, vytiahnuť nemôžu. Málo nás je, povedal detko a obzeral sa, koho by ešte zavolal na pomoc. Mňau, ozvalo sa spoza plota. Mňau, Micka, potešil sa detko. Ideš ako na zavolanie.
Nože sa postav tuto za Dunča a keď poviem ťahajme, tak potiahneš aj ty. Rozumela si? Mňau, odpovedala Micka a lenivo sa pretiahla. Nechcem počuť nejaké výhovorky, prísne povedal detko. Už sa aj postav za Dunča. Keď sa všetci pousilujeme, iste sa nám podarí repu vytiahnuť. Čo mala Micka robiť, keď nechcela nahnevať detka? Neochotne sa postavila za Dunča a opatrne sa chytila jeho húňatého kožucha. Poriadne ho chyť, povedal detko. Neulievaj sa. Micka teda chytila Dunča mocnejšie. Tak to je správne, pochválil ju detko. A teraz sa pochytáme aj my ostatní. A tak sa pochytali detko repu, babka detka, vnúčka babku, psíček vnúčku, mačka psíčka. Ťahajú, ale tú potvorskú repu nie a nie vytiahnuť. Ešte, volá detko. Všetci zabrali z celej sily. Ešte trošku. Tuším sa kúštiček pohla. Nože sa pochlapte, už stačí len máličko. Všetci ťahali a cítili, že už naozaj stačí len máličko. Vtedy z diery vykukla myška. Nože, Hryska, poď, prosím ťa, pomôž nám repu vytiahnuť, poprosila babka. Písk, vypískla myška a vrtko vybehla z diery. Sem sa postav, za mačičku. Myška sa poslušne zaradila za mačičku a zadívala sa na detka čiernymi lesklými očkami ako koráliky. Výborne, povedal detko. A teraz všetci spolu ťaháme a ťaháme. A tak ťahali a ťahali. Detko repu, babka detka, vnúčka babku, psíček vnúčku, mačka psíčka, myška mačku. Ťahali a ťahali, až sa im z kečky parilo. Detkovi od námahy vystúpil na čelo pot. Babka fučala ako parná lokomotíva. Uf, uf, uf. Vnúčka zatiaľa zuby, zavrela oči a líca jej zčerveneli ako paradajka. Ale babku nepustila. Dunčo ani nedýchal a ťahal, čo mu síly stačili. Micka sa tiež usilovala, hoci sa jej z prvoti ani trochu nechcelo. A myška, drobučka Hryska, tej skoro vyliezli oči navrch hlavy, ale nepopustila. Zrazu repa začala pomaličky povoľovať. Už to bude, zvolal detko. Nevzdávajme sa, fučala babka. Ešte kúsok, dychčala vnúčka. Háv, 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 ťahal psíček. Mňau, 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 usilovala sa mačička. Myška si ani nič nepomyslela, ani nič nepovedala, len poriadne potiahla. A v tom repa urobila hop a bola vonku. Všetci sa prekoprcli, detko na babku, babka na vnúčku, vnúčka na psíčka, psíček na mačičku a mačička na myšku. Ale smiali sa, pretože tú veľkú, obrovskú repu predsa len spolu vytiahli. Repu si odniesli domov, navarili z nej teplú polievočku, posadili si okolo stola a delili sa o ňu všetci, aj veľkí, aj maličkí. A tak si večer v tichu sadli, plní radosti a vďačnosti. Až im oči začali klipkať a jeden po druhom zaspali. Snívalo sa im o veľkej repe, o priateľstve a o sile, ktorú máme, keď držíme spolu. A to je všetko, milé deti. Nedaleko na kopčeku koza stála, na chvostíku zvonec mala, a keď zazvonil zvonec rozprávke, bol koniec. Dobrú nôcku, detičky.